To je istým spôsobom tá alchémia vedy, toho vybrať si pre seba tie správne funkčné potraviny. Pozrite sa, takto si len trošku doplním návrh, aby chrumkali. A na záver to, ako sa hovorí v dobrom, zabijem krásnym lieskovo-orieškovým krémom s pravou čokoládou. Rozhovor na tému funkčné potraviny čistej chuti vám prináša Powerlogy. Dobrý deň, moje meno je Dušan Plichta. Špecializujem sa na vývoj funkčných potravín a dnes som vám prišiel predstaviť, čo sú to vlastne tie funkčné potraviny a zároveň si ukážeme ich praktické použitie do života, či už na raňajky alebo počas dňa, ukážeme si zaujímavé recepty. Častá otázka na funkčné potraviny je, že či to znamená, že ideme úplne bez cukru. Nie je to tak, pretože cukor sa nachádza v rôznych formách, v rôznych potravinách, napríklad aj vo ovoci, ako sú čučoriedky. Ono je to však o tom, že zvoliť si správne formy cukru a určite menej cukru a viac čistej chuti vždy prospeje organizmu, pretože my už vieme, že náš organizmus a mozog funguje lepšie aj z iných zdrojov, ako je čistá glukóza. Asi vieme, že keď chceme dobre fungovať, keď chceme doma sa venovať čas rodine alebo práci, potrebujeme na to energiu. No a vlastne my zisťujeme v súčasnej náročnej dobe plnej stresu, že my potrebujeme tej energie veľa. No a v súčasnosti zároveň vidíme, že tento životný štýl čelí mnohým výzvam a to už sú špecializované diety, napríklad ako je bezmesitá strava, vegetariánska, alebo potom je tam vlastne ketogenická terapeutická výživa, alebo je tam bezmliečná, rôzne intolerancie. A preto potrebujeme trénovať ten organizmus, aby bol v energii a aby náš mozog fungoval v optimálnych funkciách a nepodliehal toľko únave a vyčerpanosti a rovnako aby mikrobióm a ten druhý mozog fungoval optimálne a nepodliehal stresom a zápalovosti. A to je istým spôsobom tá alchémia vedy, toho vybrať si pre seba tie správne funkčné potraviny, ktoré podporujú primárne mozog a potom vlastne aj mikrobióm a žalúdok, aby nám dobre trávilo a aby vlastne naše telo fungovalo čo najlepšie. Mnoho ľudí nesprávne počíta v jedle len kalórie. Z môjho pohľadu je to zastaralý lineárny prístup, kde nehovorím, že tá kalória nemá význam, ale na druhej strane my v súčasnosti vďaka novým poznatkom vedy sa pozeráme na jedlo ako na komplexnú informáciu. Komplexnú informáciu pre to, čo sa bude diať na biochemickej úrovni v mozgu, ale potom aj to, ako aktivujeme DNA, naše bunkové štruktúry, akú informáciu dáme pre nás mikrobióm a vlastne naše baktérie v tráviacom trakte. A to všetko, čo sa bude diať v organizme, či nám bude tráviť, alebo nám nebude tráviť, alebo tým dokonca aktivujeme nejaký zápal. Tak preto sa na jedlo nepozeráme len ako na kalóriu, ale na komplexnú informáciu. Kľúčové funkčné potraviny môžeme rozdeliť na základné a istým spôsobom pokročilé, špecializované. V tých základných kľúčových potravinách si zoberte napríklad potraviny ako je brinza, ktorá má veľmi veľa tej výživovej hodnoty, pretože vám dá proteíny, sacharidy a tuky, ale má ešte aj probiotika a veľmi tie prospešné látky. Takto ale napríklad sa môžeme pozrieť aj na kávu s kolagénom, kde káva, okrem toho, že nám dodá nejaký kofeín a povzbudí nás, tak obsahuje veľmi veľa polyfenolov a napríklad taký kolagén proteín je veľmi výživný proteín, ktorý nám dodá veľmi veľa aminokyselín pre regeneráciu tkaní, chrupaviek, ale vlastne aj pre budovanie výživy našej pokožky. Tak to je napríklad taký konkrétny príklad základných a pokročilých špecializovaných funkčných potravín. Funkčné potraviny sú vhodné úplne pre všetkých. Samozrejme, z pohľadu legislatívy začíname od detí od 3 rokov, ale v podstate funkčné potraviny sú vhodné pre každého, kto chce zabezpečiť dostatok plnohodnotnej energie pre svoj životný štýl. No a keďže my momentálne žijeme náročné časy, kedy čelíme výzvam mnohého stresu a istým spôsobom vysokého výkonu a záťaže na organizmus, tak to potrebujeme balancovať ako ten športovec veľmi kvalitnou životosprávou a doplniť extra výživu napríklad z funkčných potravín, ktoré nám dodajú extra energiu a v malom množstve nám prinesú veľké výstupy. Z môjho pohľadu je kľúčom k úspešnému dňu práve ráno. Prečo? Pretože ráno je to prvé jedlo, ktorým narúšame pôst celonočný. A vôbec to však neznamená, že to musia byť raňajky o 7 ráno. Tie raňajky môžu byť aj o 8 ráno, o 9, o 10. Je to v podstate ale prvé jedlo, ktorým nastavujeme mozog a organizmus a metabolizmus tak, že z neho budeme fungovať celý deň. Rozhodujeme o tom, či budeme často hladní, nervózni, alebo či budeme v pokoji a v stabilnej energii
a v dobrom trávení. Raňajky v rodine a raňajky pre naše deti. To je v súčasnosti veľkou výzvou a je to preto, že vlastne množstvo komerčných produktov obsahuje dosť veľa cukrov a rôznych ako prídavných látok a nám už súčasná veda ukazuje, že to pre zdravie, metabolizmu a vývoj detí nie je to najlepšie. Na druhej strane deťom to chutí a chcú to a sú tam vlastne také látky, že vlastne sa vytvára návyk a ten dopaminový efekt. No a tá cesta, ktorá je riešením, je zabezpečiť čistú chuť a prirodzené cukry alebo vlastne to komplexné zloženie z poctivých potravín bez nejakých prídavkov a chémie a hľadať spôsoby, ako jednoducho z raňajok uberať množstvo cukru a zabezpečiť viac čistej chuti. Čiže menej cukru, viac čistej chuti. Nepotrebujeme sladené cereálie, ale môžeme mať čisté cereálie, bezlepkové a dosladiť si to medom, ovocím alebo inými formami prírodných sladidiel. A aby sme tu len nerozprávali teóriu a pozreli sa naozaj, ako tak prakticky vyzerajú funkčné raňajky, poďme sa na to pozrieť. Takže, pozrieme sa na recepty pre funkčné raňajky. No a ja som si pripravil taký prvý recept, veľmi obľúbený u nás doma aj v domácnostiach. A to znamená, že nie jeme nejaké cereálie zaliaté mliekom a len takto naberáme guličky, ale dáme si najprv do misky kvalitný jogurt, plnohodnotný, poctivý, selský, farmársky. A teraz vlastne doplníme granolu, chrumkavú a tak ďalej, bezlepkové vločky. Pozrite sa, takto si len trošku doplním navrch, aby chrumkali. Čiže nepotrebujem sa akože plniť vločkami. No a potom samozrejme dochutím si to ešte čučoriedkami čerstvými alebo nejakými jahôdkami a takýmto čerstvým ovocím. Čiže tu máme ďalšie polyfenoly, krásna vláknina spoločne s prebiotikami. To sú také veci, ktoré živia mikrobiom a tie baktérie a mikroorganizmy v tráviacom trakte. A potom vlastne aj v jogurte s probiotikami. A na záver? Na záver to, ako sa hovorí v dobrom, zabijem krásnym lieskovo-orieškovým krémom s pravou čokoládou, nugátom, ktorý dodá celému receptu zdravé tuky a vlastne unikátnu krémovú chuť a doplní to ako tá čerešnička na torte. Takže nemusíte sa báť toho, že tam je menej cukru, že to nebude chutiť, pretože mozgu chutí buď cukor alebo tuk. A keď vyberiete zdravé tuky s adekvátnym množstvom prírodného cukru, tak je to eňuňuňo, funkčné, chutné a celý deň fungujete ako hodinky. Keď sa tak zamyslíme nad tým, čo ľudia bežne každý deň raňajkujú, tak často prídeme na to, že tie veci nie sú plnohodnotnou výživou, alebo sú dokonca výživou, ktorá zaťažuje organizmus. Taký typický príklad je nejaká houska, chlieb s pomazánkou, s maslom, šunkou, sýrom. Vlastne kombinácia rôznych druhov proteínov, nehovoriac o tých údeninách a rôznych spracovaných mesových a sýrových výrobkov, ktoré pravdepodobne nie sú v biokvalite a také, ako majú byť. A pravdepodobne tam ani tej zeleniny nie je dosť. Takže viac menej často si dávame také zaťažujúce kombinácie lepku s laktózou a rôznych typov proteínov, ktoré organizmus viac zaťažia, ako ho energeticky vyživia. Čo však neznamená, že samotný chlieb je zlý, ale napríklad už je veľmi dôležité, že keď si napríklad vyberieme už taký kváskový chlieb, dáme si tam trošku orieškového masla alebo krému, na to si dáme nejaké jahôdky, čučoriedky alebo nejaký už len domáci džem bez cukru, tak to môže byť oveľa ľahšie stráviteľné. Dodáme telu pomaly uvoľňujúce sa cukry s kvalitnými tukmi a môžeme ísť krásne či už športovať alebo myslieť hlavou. Možno sa pýtate, či teraz máte jesť jogurt s granolou a takýmto orieškovým krémom každý deň. No samozrejme, že nie. Záleží na tom, ale čo vy si nájdete ako vaše funkčné raňajky. Uvediem iný príklad, že ja napríklad takto ráno hneď neraňajkujem. Raňajkujem až o 11:00 neskôr, pretože aplikujem čiastočné hladovanie a ja ráno pijem iba čistú kávu, do ktorej si ale doplním zdravé tuky, veľmi ľahko stráviteľný MCT olej a napríklad aj funkčný kolagén. Jednu odmerku takto prisypem, to mám ako namiesto tej sušenej smotanky a kľudne si tam dolejem aj pre zjemnenie, keďže chcem takú mliečnú chuť, trošku šľahačkovej smotany, niekedy aj masla. Takže takto si dolejem šľahačkovú smotanu, nie veľa, podľa toho ako mám chuť, lebo chcem tam cítiť tú kávovú chuť. Zamiešam si, kolagén sa mi krásne v káve rozpustí.
A v podstate šupnem si ráno len kávu, ktorá je ale pribrzdená proteínom a dobrými tukmi, čiže sa uvoľňuje postupne a neznikne z nej taký ten stresový mód pre hypovaného kofeínu. Takže napríklad toto sú moje funkčné raňajky, kedy ráno telo nezaťažujem, aplikujem takto čiastočné hladovanie a to prvé jedlo si dám až oveľa neskôr, trénujem tým tukový metabolizmus a vlastne ten mozog môj s tým, že jedám MCT olej a kvalitné tuky a káva ako taký zdravý stimulant, tak pekne sa naštartuje. Na zdravie. Slováci a Česi sme taký viac konzervatívny národ a ťažšie príjmame nové veci. V tom vás však chcem motivovať, že vlastne tu nie je jedno zadané riešenie, že máte piť kávu s kolagénom alebo robiť si granolu s jogurtom. Je to na vás. Hľadajte to, čo vám najviac vyhovuje. Hlavne experimentujte na sebe a keď chcete niečo spoznať, tak to musíte vyskúšať. A cesta je jednoduchá. Riešte najprv kvalitu, vyskladajte veci z poctivých, kvalitných potravín a potom vnímajte svoje telo, ako vám vlastne trávi a zároveň ako sa cítite, ako stabilnú máte energiu a či vám vznikajú rôzne chute na sladké alebo rôzne stresory, alebo ste, ako sa hovorí, v kľude a v takej adekvátnej sýtosti. Pre mňa je to jednoducho o tom, že som rodič, mám dve deti a záleží mi na tom, čo budú jesť. Začínam od seba, zamýšľam sa nad tým, ako ja fungujem, ako moje telo funguje a jednoducho vidím jasný súvis v tom, ako fungujú moje deti, či sú nervózne, aké majú nálady, aký to má priamy vplyv na ich zdravie, to, čo doma jeme. A vidím, že keď nakupujeme kvalitné potraviny, tak o niečo viac míňame v potravinách, ale skoro nič nemíňame v lekárniach. Tak vám prajem silné zdravie, veľa síly v náročnom období, a užívajte funkčné potraviny čistej chuti. Rozhovor na tému funkčné potraviny čistej chuti vám prinieslo Power Logi. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.